Ahojte. Dnes vám predstavím unikátny trojizbový byt, len 600 metrov od Zvolenského námestia a z Volenskej Európy a pritom s atmosférou vidieka. Poďme sa spolu pozrieť dovnútra. Túto nehnuteľnosť vám prináša tým odborníkov z kancelárie Archeus Reality Zvolen. Predávať štýlovo je ziskové. Celý tento byt prešiel rozsiahlou rekonštrukciou vrátane nových podláh, okien, kúpeľne, kuchyne, elektroinštalácie, čo z neho robí útulný a moderný domov pre vás. Priestorná detská izba poskytuje dostatok priestoru pre vaše deti a je orientovaná na východ. Priestranná obývacia izba rozdelená na jedalenskú časť s výhľadom na zeleň a obývaciu časť s pohodlnou sedačkou. Celý priestor je zariadený moderným dizajnovým nábytkom, ktorý poskytla naša kancelária. V prípade záujmu si ho môžete odkúpiť. Obývacej izby je vstup na zasklenú lódžiu, ktorá poskytuje miesto na relax s pohodlným sedením. V spálni dominuje veľká manželská posteľ a okno orientované do tichej ulice s výhľadom na rodinné domy. Vstupujeme do modernej kuchyne, ktorá je kompletne vybavená spotrebičmi. Tento byt je pre všetkých z vás, ktorí hľadajú komfort a eleganciu v srdci mesta, ale pritom prírodu, pokoj a zeleň. Dúfam, že ste si užili túto krátku prehliadku. Ak máte záujem o osobnú obhliadku alebo viac informácií, neváhajte ma kontaktovať.